Ahoj, ja vás opäť vítam. Tu je vaša Lopusu Vany. No, teda Vanessa Lily Pokorná, to je jedno. Prepáčte mi za tie pukance. Au, prepáčte mi to. Ja niekedy tak padám. No, takže v tomto videu budeme ukazovať všetkých mojich psíkov LPS, ktorí majú ohnuté lomeno zlomené uška. No. Tak, prvý psík je tento. Je to Beagle a vie super breakdance na hlave takto. Počkajte. Jaj. Takto. No, to telo blbé. No, nejak tak. Ale raz sa mi to podarilo hrozne dlho. No, tak tento psíček, Beagle, má takéto uška. Máme tu druhého psíka o niečo staršej edície a je to tiež Beagle. Má takéto ušká. Beagle. Teda to bol druhý psíček. Tretí je tento. Je to tiež Beagle. Má také ornamenty na sebe. No a vie toto. No, moc ne, ale lepšie to vie Doga. No, vráťme sa už k deju. Takže bol to tento psík. Tu máme to, ako ďalšie, tu máme toto šteniatko. To mi zamenila kamarátka. Tu má LPS, také rúžové. A proste, tak, šteniatko. Prepáčte, ale ja vám teraz nebudem ukazovať ich LPS, pretože mne sa moc nechce. No a ja to proste už nemám moc naplánované, tie LPS. Áno, tak prepáčte. A keby niečo, tu mám trblietky. No, tak takto. Nebudem ukazovať LPS. Tak, no. Ako ďalší psíček tu je tento. Je to Philip Boudrax. No a má tu tento klobúk, čo sa dá dať dole. No. Ale to druhé jeho čelo som dala jednej gazele. Tejto. Použila som ju jak dvorný šašo. Je pekný, ne? Neviem, čo s tým stále má. No, tak. Proste táto gazela. Ale nepatrí do tohoto videa, takže si ju dáme sem. Teraz je to reper alebo lupič. Tak. Čtvrtý psík je tento chlpatý. A PS k tomu Filipovi som tu Zoe už zamenila. No, tento je robotický, len nemá baterky. No. Ako ďalší je tento chlpatý. Plánujem mať takéto ešte so striebornou hlavou. No a tak tento. Ďalší je tento. Tak ahojte. No a toto volá sa Mašlička. Lebo sa má túto. Ďalší sú títo štyria. To je Zoe. Neviem aká rasa. A tieto tri sú proste isté rasy. Mám tu tohoto, volá sa Terrierko. No a proste neviem, prečo tu má tento flak. Ak budete vedieť, tak mi povedzte. Ďalší je tento. Volá sa Marko a je to biela kolia, ale hrozne sa mu točí hlava. Neviem prečo. A ako posledný tu máme tohoto krasavca.